Почитувані патрачі, находимо ще у просторіях Завода за культуру Vojvoďanských Rusnacoch. Zo nami Jevgen Mudry, председатель роботного цела за нерухомості Національного совіту Rusnacoch. Пан Мудрий, мали сте jednu schádzku vašeho robotného cela, druhú po šore poriadnu. Preco schádzka zvolaná? Robotné celo za nерухомості мало прийшло мешатися jednu schádzku, де sme rozpatreli mogućnosti jak bismo placili toti taksi, ktorý vynoša okolo 1.803.000 dinari. Toti taks trebalo bi placiti Horodskej upravi za investiciji. Ali sme teraz ešte totu schádzku nješka zvolali zato, že sme stali da vidíme, že co nam hutori zakon o kulturi i zakon o nacionalnih sovitoh. Tu prišlo do premenjki u zakonu nacionalnih sovjetov. Nacionalni sovjet već njema to ti ingerenciji, co mal u prešlim zvolanju. Ta sme angažovali pravnu službu za vodu i pravnu službu ruskого slova, že by sme videli to ti mogućnosti. Nažalj, ani jedan od tih zakonov nie dava mogućnosti, že by sme došli do tih penježov, že by sme placili to ti taksi. Ali sme već probovali da vidíme, ktorý to teraz druhý mogućnosti, že by do toho prišlo. 1.803.000 dinari, keľo potrebné uplaciť za taxu za dostávanie budovateľnej dozvoli, spram nových predpisanjoch nemôžu placiť ani inštitúcii, ustanovi, čím snovateľ nacionálny sovit, ani sám snovateľ.